kto by náhodou nevedel, tak starý skatepark bol zbúraný a bol prerábaný, takže takto vyzerá ten nový. Najprv vám tu pošlem malý klip, ako sme včera jazdili. A aby to nebola taká nuda, tak si budeme pre zmenu kolovať triky. Dobre, takže prvé kolujem Maťovi a kolujem mu late bar spin, čo vlastne znamená, že idete bar spin a spravíte ho proste neskorej. Môžeš ísť na to. Yes. Tak ja ti kolujem double whip. Láco si nenatačal dosku, tak si to dáme ešte raz. Láco, kolujem ti z veľkého dropu a tuto one foot. Ideš na to? Nice. Chce sa tu vidieť bar spin. Dobre, idem na to. Kolujem Vilivekovi 108 whip zúčka. Nice. Také menej sketchy, ale dobre, bolo. Takže ja kolujem teraz Lacovi a kolujem ti napríklad double whip na placku. Ja som tak čakal, že 3-6 baterka dá. Poď. OK, počítam. Kolujem Jakubovi Ameu Air. Ľudia, dal som to, ale Laco to nenatočil, tak si tu dám kameru a skúsim to ešte raz. Ľudia, toto je fakt taký trik, že to sa mi proste podarí raz z 100 pokusov. Tak ja sa ospravedlňujem. Dajme tomu teraz, že som to nedal, aj keď dal som to síce mimo kameru, ale však budem poctivý. A môžeme kolovať ďalej. Tak, kolujem ti z veľkého na plasku 3-6. OK. No. Kolujem Maťovi feeble na toto a bar out. Môžeš ísť na to. OK, poď. Dobre, ešte do fejkička. Kolujem ti board slide. Kolujem ti z veľkej na placku bar. Tak toto bude asi úplne, že koniec videa. Samozrejme, otvorenie nového skateparku bude, takže všetci si zvaní. Čaute.